2 do ľavej, 1 do ľavej, 1 do 30 pravej, 5, 6 utiahne do ľavej, 6, 7 úzko. Desať. Tri, dva, jedna. Ideš. Takže 30 ľava, 2 do ľavej, 1 do ľavej, 1 do 30 pravej, 5, 6 utiahne, do ľavej, 6, 7 utiahne. Do ľavej, 6, 7 utiahne. 6, 7 utiahne. Viaže. Pravú 3 utiahne. Pravá 3 utiahne, do 30 ľavej, 4, 5 utiahne. Do 80, pravej 5, 6 utiahne. 5, 6 utiahne kat, do 120. Ľavej 1, za ľavou 1 máš 100, pravá 4 čisto, do ľavej 3 open. Do 80, ľavá 5, 6 utiahne. 5, 6 utiahne, shot, do 80. Pravej 6, 7, pravá 6, 7, do 80. Pravej 1, za pravou 1, do ľavej 1, 3, 5, utiahne šot. 1, 3, 5, utiahne šot. Do 30, pravej 6, 7. 6, 7. Do 50, ľavej 1, 1. Ľava 1, 1. 80, pravá 4, čisto. Viaže ľavú 1, 80. Ľava 1, 80. Ľava 4, hneď pravá 7, 8. Pravá 7, 8, vracák. Viaže ľavú 4. Ľava 4. Do 100 ľavej 6, šot. 6 šot, 80, ľavá 3, za ľavou 3, pravá 2, čisto, do ľavej 5, za ľavou 5, 50, ľavá 4, viaže pravú 3, open cut, pravá 3, open cut, do 80, pravej 7, pravá 7, do ľavej 5, open, za ľavou 5, máš 150, pravá 4, 3, open cut, do 30, ľavej 3, 4, utiahne, pravá 4, 3, open cut, do 30, ľavej 3, 4, utiahne, do 30 pravej 6, do 30 ľavej 7, do pravej 6, do ľavej 7, odboč na T, shot, do 100, pravá 3, na horizont 150, na konci prstička pravá 6 utiahne do ľavej 3 dlhej, za ľavou 3 dlhou 50, ľavá 2, za ľavou 2 máš 50, pravá 3 open, rush, do 50, ľavej 6, 7, cut, do pravej 5, 6, 7, kat, do pravej 5, viaže ľavú 1, pravá 5, viaže ľavú 1, 80, pravá 6, 7 utiahne, 6, 7 utiahne, viaže ľavú 3, čisto, open, za ľavou 3, 80, ľavá 5 utiahne, do pravej 6 hneď, kat, ľavá 5, kat, do pravej 6, kat, pravá 6, 100, ľavá 4, utiahne, za ňou, pravá 3, do 20, ľavej 4, 5, ľavá 4, 5, do 100, pravej 4, open, za pravou 4, open, 100, pravá 2, cut, do ľavej, pravej 4, 5, odboč, cut, do pravej 2, pravá 4, 5, odboč, cut, za ňou horizont stredom, 50, pravá 5, 6, 5, 6. Kokocky, ja som ho dopíčil. Neviem, 150, ľavá 5, utiahne, 100, ľavá 6, 7, utiahne, čo, Mojko? Kokoský asfalt, že chceš pýka na ňom. Dobre, 6, 7 utiahne. 120, pravá 3 full. Za ňou 120, ľava 2 open. 150, ľava 1, 50, ľava 3, do pravej 1, 150. Je, poď. To sa nedá, kámo. Pravá 1, 150, pravá 7. Za ňou 100, pravá 4 utiahne, do 80. Pravej 3, do prsty ľavej 6, do ľavej 6, na cez hlavnú cestu. Do úzkeho 80, pravá 7, 8 utiahne, vracák 7, 8, 80, ľava 6, 8, 6, 8, hneď pravá 5, 3, open, 5, 3, open, do 30, ľavej 7 utiahne, do 30, pravej 5 open. Pravá 5 open. Do 80, ľavej 5, 6 utiahne. Do 100, pravej 6, 7 utiahne. 100, pravá 3, 4, 3 open. 3, 4, 3 open. 80,
ľavá šeska utiahne do 20 pravej 5 kap. Ľavá šeska utiahne do 20 pravej 5 kap. Do 30. Pravá 5 kap. Do 30 horizont full stredom 150. Pravá 3. Za pravou 3 máš 80, pravá 4 kap. Za ňou 100. Brzdička ľavá 6-7 utiahne. 6-7 utiahne. Za ňou pravá 2, 4, 5 utiahne čisto. 5 utiahne čisto. Do 50 ľavej 5 utiahne. Do pravej 1. Do pravej 1 z toho horizont stredom. 150 pravá 1. Za ňou 200 ľavá 1. 200 ľavá 1. 80 pravá 4, do 80 ľavej 2, do 50 ľavá 2, 8, 50 ľavá 6, 7 utiahne kat, za ňou 30, ľavá 2, do 50, pravá 5, 2, 4 utiahne, 5, 2, 4, 30, pravá 30 z horizont kat, do 100 ľavej 6 open, kat, do 200 do cieľa, ľavá 6 kat open,